Dobrý večer, Európa. Ja som Monika Madžony, ja som Conor McNally. Vítajte na prvom programe Eurovision. Ďakujeme pekne za potlesk. Dnes vysielame naživo vo viac ako 30 krajinách, v televízii, v rádiu a na internete. Máme tu 5 hlavných kandidátov, ktorí sa uchádzajú o post predsedu Európskej komisie a majú teraz možnosť povedať 400 miliónov európskych voličov, prečo by práve oni mali získať tento post. Práve váš hlas môže rozhodnúť tiež o tom, kto z nich sa stane predsedom Európskej komisie. Prichádzame k vám naživo z Európskeho parlamentu v Bruseli. Dnešná diskusia bude záležiť aj na vás. Vy sa môžete vyjadriť k témam, o ktorých sa bude diskutovať. Ešte predtým, ako začneme, niekoľko pravidiel. Kandidáti budú mať minútu na odpoveď na každú otázku. Budú mať tiež možnosť využiť žolíka, a to 3-krát po dobu 30 sekúnd. Máme tu tlmočenie do 24 jazykov. Traja budú hovoriť po anglicky. Dvaja ďalší sa rozhodli využiť svoj materinský jazyk. Ale ešte predtým, ako začneme samotnú diskusiu, dala by som slovo najskôr Martinovi Schulzovi, ako predsedovi Európskeho parlamentu, pretože si pripomenie pamiatku Jeana-Luca Dehana. Dámy a páni, dnes nečakane zomrel náš kolega Jean-Luc Dehaene, bol vynikajúcim poslancom Európskeho parlamentu, bol taktiež viacnásobným predsedom vlády Belgicka. Jeho následník Guy Verhofstadt, ktorý je tu po mojom boku, chce požiadať, aby sme si pripomenuli pamiatku jeho predchodcu a vynikajúceho europoslanca. Nech sa páči, Guy. Chcel by som na úvod tejto diskusie oceniť pamiatku nášho kolegu Jeana-Luca Dehaeneho, ktorý dnes nečakane zomrel. Jean-Claude Juncker a ja sme boli jeho kolegami v Európskej rade a bol naozaj vynikajúcim Európanom, vynikajúcim štátnikom. Tiež pôsobil ako podpredseda konventu spoločne s Valériem Giscard d'Estaingom a ďalšími. A práve tak vznikla aj Lisabonská zmluva. Jean-Luc vždy vychádzal z pravdy a naozaj hovoril veci otvorene, aj keď to nebolo vždy populárne, ale bol dostatočne odvážny. Teda ja vás chcem požiadať, aby sme venovali túto rozpravu jeho pamiatke, aby sme si ho pripomenuli, pretože bol vynikajúcim mužom a veľkým Európanom. Thank you, Mr. Verhofstadt, and Ďakujeme pekne, pán Verhofstadt. Opäť začneme z vašej strany, pretože vy budete ako prvý mať možnosť predniesť svoje úvodné vyhlásenie. Nech sa páči, máte minútu. Ďakujem, dámy a páni. Toto sú naozaj rozhodujúce voľby. Viem, že sa to hovorí za každým. Keď prebiehajú voľby, hovoria to politici, že toto sú naozaj tie rozhodujúce, ale tentokrát je to naozaj pravda. Európsky kontinent teraz zažíva rozhodujúcu chvíľu. Sme na križovatke, musíme sa rozhodnúť, či sa chceme vrátiť späť k našim pôvodným vlastným národným štátom, tak ako navrhujú niektorí kandidáti, alebo či sa chceme posunúť ďalej v zmysle hĺbšej integrácii, integrovanej Európy. Myslím, že naše rozhodnutie je úplne jasné a chceme vyriešiť problémy ako napríklad klimatické zmeny, nezamestnanosť, nekvalitné finančné produkty, ktoré k nám prichádzajú zo zámoria. Na to potrebujeme európsku spoluprácu, musíme mať Európsku úniu, ktorá bude silnejšia, ktorá dokáže obhájiť tento model voči Číne, Indii, USA a tak ďalej. Európa je možnosťou opätovne získať suverenitu pre našich občanov a naše národy. Ďakujem. Ďakujeme pekne. Teraz prejdeme na druhú stranu rečníckeho pultu. Pán Tsipras. Volám sa Alexis Tsipras a ja som kandidátom ľavice, som z Grécka, z krajiny, ktorá vedie Európu. Musíme vykonávať veľmi prísnu úspornú politiku a nikomu by som neželal dopady takejto politiky úspor. Chcem využiť túto možnosť na to, aby som prehovoril ako kandidát a hovorím predovšetkým k tým, ktorí doteraz viedli Európu. Je
Grécko naozaj úspešné, ako sa to hovorí, alebo je tu skôr určitý typ gréckej tragédie. My všetci chceme oslovovať všetkých občanov, či už sú na juhu alebo na severe, a chceme ich vyzvať, aby podporili ľavicu, aby tá katastrofálna politika úspor sa ukončila. Chceme mať v Európe opätovne demokraciu, chceme sa vrátiť k základným hodnotám zakladateľov Európy. Chceme súdržnosť a demokraciu v Európe. Ďakujeme a teraz má slovo pán Jean-Claude Juncker. Vaše úvodné stanovisko. Ja by som chcel, aby Európa sa stala solidárnejšou. Chcem, aby sme ukončili deľbu medzi severom a juhom. Chcem, aby sme pokračovali v konsolidácii našich financií, aby tu bol rast a zamestnanosť v centre našich politík. Chcem, aby sme nevynakladali viac peňazí, než máme k dispozícii, aby sme doplnili našimi myšlienkami zadlženia. Chcel by som, aby sme boli silní, keď rokujeme z USA, potrebujeme dohodu o voľnom obchode, ale musíme tiež rešpektovať štandardy a normy EÚ. Chceme, aby to bola Európska únia energie, aby sme sa vyhli energetickej závislosti na Rusku. Chceme, aby naša Európa bola veľká, aby sme boli tiež skromní a aby sme sa opierali o malé veci, aby sa malé veci nestávali veľkými problémami. Martin Schulz, it's the time for your opening statement. Úvodné stanovisko teraz pre vás, Martin Schulz. Žijeme v Európe, kde daňoví poplatníci platia za chyby špekulantov, ktorí majú miliónové zisky a neplatia dane, majú miliónové straty a my za to ako daňoví poplatníci platíme. Žijeme v Európskej únii, kde 6 miliónov mladých ľudí sú nezamestnaní svojou budúcnosťou a platia za krízu, ktorú spôsobili iní ľudia. A preto chcem Európsku úniu, ktorá bude spravodlivá, ktorá záujmy obyčajných občanov dá na prvé miesto. A preto moja komisia, mimochodom rodovo vyvážená komisia, pretože nerovnosti medzi ženami a mužmi sú ďalším problémom. Chcem, aby to bola komisia, ktorá bude bojovať proti daňovým rajom, daňovým únikom, a chcem, aby to bola komisia, ktorá bude bojovať za mladú generáciu. To je generácia, ktorú žiadam o podporu. Ďakujeme. Ska Keller, with you. Ska Keller, a teraz by sme poprosili vás o vaše úvodné slova. Čo by som ja chcela povedať dnes večer ľuďom tu prítomným v sále, ale aj tým, ktorí pozerajú pri televízii túto diskusiu, je, že oni rozhodnú v eurovoľbách, oni rozhodnú o tom, akým smerom sa vydá Európa. A my, zelení, my ponúkame alternatívnu Európu. Ponúkame Európu, ktorá sa zaujíma viac o ľudí, než o banky. My sme naozaj za európsky sen, kedy by sme sa naozaj starali o každého, o osud každého, o solidaritu so všetkými. Chceme sa zaoberať aj zmenou klímy, pretože tá je tiež o našej budúcnosti. Ja bojujem teda za toto a vy rozhodnete v dňoch 22. až 25. máj o tom, akým smerom sa Európa v budúcnosti vydá. My teda bojujeme za lepšiu Európu. Ďakujem pekne. Myslím, že vy nám vysvetlíte, ako budú sociálne médiá s nami prepojené. Áno, je to tak. My totiž koordinujeme medzinárodný tím expertov z televízií a rádií z celej Európy. Komunikujú s ľuďmi, takisto aj na internete. Sú medzi nami ľudia z Rakúska, Talianska, Francúzska, Španielska, z Veľkej Británie, takisto aj Česká republika, Nemecko a Slovinsko sú s nami prepojení, aj ostatné krajiny.
Musím teda vám povedať, že pracujú už horlivo. O chvíľočku vám podám bližšie informácie. Teraz pôjde však už o európske hospodárstvo. Monika. Áno, začneme s prvým tematickým blokom, kedy pôjde o európske hospodárstvo. Najprv sa vyjadrí Ska Keller. Takže viac než 5 miliónov mladých Európanov nemá prácu. Ako vy, ako predsednička Európskej komisie, by ste im chceli vrátiť ich budúcnosť? Myslím si, že otázka nezamestnanosti mládeže je práve tá, ktorá by mala byť pre nás prioritnou a ja ako predsednička Európskej komisie by som ju ako takú naozaj aj vnímala. Nemôžeme mať Európsku úniu, kde budeme akceptovať, že tu budeme mať stratenú generáciu. Ľudia potrebujú mať perspektívu lepšieho života pre seba. Takže ako by sme na tom pracovali? Myslím, že trvalo udržateľné pracovné miesta pre ľudí v Európe budeme mať iba, ak budeme budovať zelenú a trvalo udržateľnú ekonomiku. Potrebujeme energetickú efektivitu podporovať, investovať do vzdelávania a zdravotníctva, pretože v tejto oblasti sú ukryté rezervy pre tvorbu pracovných miest a my takisto potrebujeme aj kvalitné pracovné miesta a veľmi dôležité je, že mladí ľudia túto krízu nevytvorili, preto by sa mali mať možnosť viac vyjadrovať, pokiaľ ide o to, ako túto krízu riešiť. Ďakujem. Ak by sme pokračovali v tom kurze katastrofických politik úspor, tak nevyriešime problémy, ktorých sme sa ocitli, pretože vidíme, že dochádza k štrukturálnej nezamestnanosti. A Európska únia našla spôsob, ako rekapitalizovať banky, ale nenájdeme peniaze na to, aby sme poskytli mladým ľuďom prácu, je ich už viac ako 7 miliónov. Musíme poskytnúť Európe štedré riešenia, musíme nájsť takú novú dohodu, ktorá poskytne zamestnanosť a to vďaka rozvoju a rastu. Katastrofické politiky úspor nie sú vhodným spôsobom riešiť problémy, ktorým Európa čelí, a síce nezamestnanosť. A taktiež dochádza k marginalizácii a najmä k nezamestnanosti mladých. Tá nadobudla neuveriteľné dimenzie, najmä na juhu. So how are you going to work? 6 million young people. Áno, pán Schulz, 6 miliónov ľudí, mladých ľudí je bez práce. Bola to najlepšie vzdelaná generácia mladých ľudí a tí sú bez práce. A v tých krajinách, kde je nezamestnanosť najvyššia, je problém v tom, že chrbtová kosť ekonomiky, malé stredné podniky nemajú prístup k financovaniu svojho podnikania, nemajú prístup k úverom. Tie peniaze, ktoré majú a ktoré banky dostávajú od centrálnej banky, neinvestujú do ekonomiky, ale špekulujú s nimi. Vidíme, že v tých krajinách, kde nezamestnanosť je najvyššia, tam môžeme skombinovať peniaze, ktoré máme v rozpočte, taktiež peniaze z Európskej investičnej banky a môžeme investovať do malých stredných podnikov a môžeme poskytnúť pracovné príležitosti mladým ľuďom. Toto je konkrétny projekt, ako opätovne oživiť ekonomiku tým, že budeme podporovať malé stredné podniky a zároveň ako konkrétne budeme bojovať proti nezamestnanosti mladých. Ďakujeme, pán Juncker. Zamestnanosť je potrebná pre rast. Bez toho nemôžeme rásť. Musíme mať rovnováhe tieto dve veci. Musíme teda pokračovať v tejto politike. Musíme byť naozaj zodpovední a umožňovať prístup formou úsporných opatrení. Musíme myšlienky pretaviť do reality. A digitálny trh môže vytvoriť 3 milióny pracovných miest. Chceme navrhnúť mladým ľuďom, aby získavali takéto pracovné miesta stabilné pre budúcnosť. Nie pracovné miesta neisté, ale naozaj solidné. Potrebujeme mobilitu mladých ľudí, ktorá umožní prístup k pracovným miestam mladým ľuďom. Chcem, aby mladí mohli sa ujať šanci, ktoré mladí ľudia majú dispozícii. Ďakujeme. Ďalej Guy Verhofstadt. Aké sú vaše nápady?
To, čo som si tu vypočul, sú staré recepty, ktoré za posledných 5 rokov nefungovali v Európe. Takže si myslím, že namiesto pokračovania v tých konzervatívnych receptoch alebo receptoch socialistických, kde sa len viac zadlžujeme, potrebujeme prístup nový. A nový európsky prístup je vrátiť sa k pôvodným myšlienkam Jacquesa Delorsa, keď ide o vnútorný trh. Bol to inteligentný socialist. Nie vždy ste vy inteligentný, Martin, ale on bol vždy inteligentný. Yeah, well, maybe... Možno by som mohol dostať nejaké sekundy teraz od pána Šulca, ktorý sa prihlásil. Čo potrebujeme? Musíme začať nový spôsob európskej integrácie na kľúčových trhoch, v kapitálovom trhu, bankovom, digitálnom, telekomunikačnom, energetickom trhu. To potrebujeme. Potrebujeme využívať rozsah EÚ, aby sme vytvorili nový formát integrácie a mali nový rast. Tak ako to bolo v 80. rokoch, ako uspel Delors. My musíme a môžeme uspäť na novo. About recipes, governments... A k tým receptom európske vlády veľmi často hovoria, že plány úspor fungujú, ale keď je tak veľa nezamestnaných, je to práve ten liek, na ktorý zomierajú pacienti. Ska Keller, presne tak. Myslím, že práve táto politika úspor nám zhoršuje krízu. Máme veľmi vysokú mieru nezamestnanosti a stratili sme viac než 6 miliónov pracovných miest práve v dôsledku politiky úspor. Tá všetko iba zhoršuje. Naozaj by sme mali prekonať tento prístup. Mali by sme namiesto toho začať investovať do hospodárstva, ale do zelenšieho hospodárstva. Potrebujeme vytvárať trvalo udržateľné pracovné miesta, ktoré tu budú ešte stále o niekoľko desaťročí a ktoré umožnia ľuďom žiť dobrý život. A to sa môže uskutočniť iba, ak budeme investovať napríklad do energetických úspor, do vzdelávania, do zdravotníctva. Žiaľ, v tom uplynulom viacročnom finančnom rámci sme túto šancu nevyužili. Nedostali sme podporu zo strany sociálnych demokratov ani ľudovcov pre zmenu takéhoto kurzu, pretože ja si naozaj myslím, že je treba kurz zmeniť. Nepotrebujeme tu úspory. Alexis Tsipras, aký je váš názor? K tým myšlienkam, ktoré spomenul Guy, podľa neho sú to nové myšlienky, ale ja si myslím, že aj to sú staré myšlienky. To sú myšlienky, ktoré nás uvrhli do krízy, ktoré túto krízu vyvolali, ktoré viedli k tej bubline, ktorá v USA a ktorá sa potom preniesla do Európy. My potrebujeme hospodársky rast a sociálnu súdržnosť. Musíme už skončiť s politikou šetrenia. Mali by sme problematiku zadlženosti takisto vyriešiť. Potrebujeme riešenie, ktoré svojho času navrhlo Nemecko. Vtedy došlo k moratóriu na zadlženosť. Zadlženosť sa odbúrala. Potrebujeme naozaj takéto kroky prijať, inak sa nám nepodarí prekonať túto recesiu. Pán Martin Schulz. Ja by som veci riešil úplne inak. Na jednej strane rozpočtová disciplína je absolútne nutná, na druhej strane treba strategicky investovať do rastu a vzdelávania. My sme však jednostranne znižovali národné rozpočty, pretože sme sa báli, že inak stratíme dôveru investorov. O čom sme nikdy nediskutovali, bol takisto boj proti daňovým únikom. Členské štáty každoročne strácajú obrovské finančné prostriedky práve v dôsledku daňových únikov. A takisto musíme diskutovať aj o príjmoch, teda pre štáty a pre EÚ. Treba investovať aj do digitálnej agendy, do energetických sietí. A slovo teraz už dovzdám Guy Verhofstadtovi, keďže som ho predtým prerušil.
Dobre, prejdeme teraz k Jean-Claude Junckerovi. Urobili by ste to isté opäť? Je to otázka zložitá i ľahká. Zároveň, keď sa dnes objavia problémy, všetci, ktorí sú tu, riešili túto krízu, i socialisti, i ďalšie strany. Poznal som príslušníkov týchto strán, ktorí využívali rovnakú šancu. Potrebné investície. Prečo ich nemáme dostatok? Pretože naše rozpočty nám to neumožňujú. Prečo? Pretože sme získali veľké dlhy a rozpočtové schodky a je dôležité urobiť všetko preto, aby investície, ktoré vedú k dobrej budúcnosti, sa diali. Musíme dať do poriadku verejné financie, ak chceme investície do budúcnosti. Pán Verhofstadt, ešte na minútu. Tí, ktorí hovoria, že nepotrebujeme fiškálnu disciplínu, povieme, že to tak nie je. Potrebujeme to, pretože inak nebudeme mať dostatočný rast. A to dlhodobo, to sa už preukázalo v rôznych regiónoch sveta. Ale okrem toho, a na to sa často zabúda, a v posledných rokoch najmä, potrebujeme novú stratégiu rastu. Rast to neznamená vytváranie nového dlhu, pretože tak sa to nepodarí. Máme v niektorých krajinách viac ako 100% dlh. Ako, prosím vás, sa z toho dajú urobiť nové investície? Musí sa to urobiť nejako rozumnejšie, inteligentnejšie. To znamená využiť veľkosť Európy, ten trh s 500 miliónmi spotrebiteľov. Poviem jeden príklad, napríklad digitálny trh. Už sme o tom hovorili, napríklad v USA, keď Apple chce spustiť nový produkt, dohodnú sa so 4 operátormi a môžu to spustiť, tento nový produkt. Ak my by sme to mali urobiť, musíme v 28 krajinách osloviť 100 operátorov, aby sa to vôbec podarilo. A práve preto majú Google, Facebook, Twitter, Apple, Microsoft. Sú to všetko americké firmy. Aj my sa musíme do toho teraz pustiť. Váš čas vypršal. Vrátane tých 5 sekúnd, ktoré vám daroval pán Schulz. Mimochodom vidím, že pani Skakeler sa hlási so svojím žolíkom. Áno, ja chcem využiť svojho prvého žolíka, ak dovolíte, pretože pán Juncker a pán Verhofstadt nastolili tému dlhu, ktorý je problémom. Keď sa však pozrieme na Španielsko, Španielsko má rozpočtový prebytok už z čias pred bankovou krízou. Znamená to, že sa to potom celé prednieslo, tento problém s bankami, na plecia daňových poplatníkov. Musíme teda zastaviť špekulácie, musíme sa postarať o to, aby sa banky samé zachránili, aby za ne nemusel platiť daňový poplatník a štát. Myslím, že toto je jedna veľká chyba tejto krízy. Aj vy chcete využiť svojho žolika? Dobre, nech sa páči. Chcem povedať len, že súhlasím s pani Keller, ale predsa len sme niečo urobili za posledné roky v EÚ. Máme bankovú úniu a poprvýkrát s bankovou úniou máme možnosť preniesť toto bremeno na samotné banky. Vytvorí sa fond, ktorý bude potom rekapitalizovať banky. Nebude za to platiť daňový poplatník. Je to dobrý príklad. Máme tu aj pána Barniera v sále. Naozaj ste odvedli dobrú prácu vo veci regulácie bank, pretože konečne už daňový poplatník nebude musieť platiť za chyby bank. Áno, diskusia je to živá. Sme práve teraz v polovici ďalšej otázky. Môžete sa teda k tomu vyjadrovať aj ďalej, pretože v sociálnych médiách v súčasnosti sa diskutuje o týchto témach veľa. Ale ešte predtým, ako prejdeme k ďalšej téme, ešte máme niečo. Pán Tsipras. Reacted to the same question all over till now, I think. So I think Myslím, že na túto otázku ste už odpovedali, takže nedostanete teraz slovo. Prejdeme k ďalšej otázke a potom sa rozhodne, ako sa bude ďalej postupovať. Okay. Κατάω για μετά. Έχει πολύ δρόμο ακόμα αυτό το debate. Yeah. And okay, so Táto téma rozhodne nie je ešte uzavretá, ale vy sa k tomu však už teraz nemôžete vyjadrovať. Vidíme v súčasnosti, že banky a takéto témy sú naozaj veľmi veľkým záujmom na sociálnych sieťach. Mnohí ľudia pripisujú všetky chyby bankám.
Boli by podľa vás banky viac regulované, keby ste to mali pod palcom vy? Nech sa páči, pani Keller. Áno, z mojej strany hovorím jasné, áno, musíme banky jasnejšie regulovať. A to, čo ste práve povedali o bankovej únii, áno, takéto úspechy toho, aby banky kumulovali viac peňazí, aby sa dokázali same zachrániť, to je veľký úspech naozaj. My však okrem toho hovoríme, že musíme mať reguláciu finančných trhov, napríklad čo sa týka pôsobenia investičných bank, tak aby sa nemohla materská spoločnosť, materská banka úplne stratiť v globálnych špekuláciách. Musíme to regulovať o mnoho presnejšie. Nestrácať sa mimochodom len 1 miliarda každý rok, ale už 1 bilión každý rok v týchto špekuláciách. To sú naozaj závratné sumy, musíme s tým niečo urobiť. Nemôžeme predsa ľuďom tvrdiť, že im znižujeme mzdy a platy a nedokážeme zabraniť daňovým únikom a neznižujeme bonusy bankárov. Podarili sa nám isté veci presadiť tu v Európskom parlamente, nám zeleným. Aj to stále o bankách. Teraz pán Tsipras. Guy Verhofstadt už práve pred pár sekundami hovoril o programoch vykupovania v Európe. Po tom, čo daňoví poplatníci museli zaplatiť cenu 10 000 eur, sa týmto spôsobom ľuďom odňali a bude to citeľné ešte pri budúcich generáciách. A teraz sa tu hovorí o riešení, že zaťaženie pôjde k tým ľuďom, ktorí majú prostriedky v bankách. Ja tu vidím naozaj len katastrofálnu logiku. Chcem položiť otázku, či pán Juncker je za takúto myšlienku. Náš názor je totiž ten, že musíme nájsť spoločné riešenie pre prenesenie bremena dlhov, aby sa dali ozdraviť banky, a to tým spôsobom, že sa vytvorí nový postup zjednodušenia, znižovania dlhov. Ak sa to nepodarí, tak budeme mať ešte nové dlhy, ktoré sa len pridajú k tým existujúcim. Téma bank, pán Schulz. Banková únia, už to je prostriedok na prelomenie tej špirály dlhovej, zadlženia bank. Niektoré členské krajiny boli veľmi stabilné, pokiaľ ide o ich rozpočty. Do okamžiku príchodu bankovej krízy videli sme takúto katastrofu v Španielsku, v Írsku, a preto banková únia, regulácia bank, to je prvý krok na postup. Dôležité je tu vnímať riziko a zodpovednosť, aby boli v jedných rukách práve riziko aj zodpovednosť. Čo sa stalo, že banky riskovali a zodpovednosť bola na pleciach daňových poplatníkov. Treba prinútiť banky, aby mali zodpovednosť, aby prevzali zodpovednosť za katastrofu, ktorú spôsobili v Európe. Budúci krok bude Európsky parlament a Európska komisia, ktoré by tu mali konať. Chýbalo to, že pán Barnier v komisie oficiálne vlastne podporil, išiel ďalej, než mohol. My by sme chceli v mojej komisii kontrolovať banky. Rozhodne ste prekročili svoj čas. Pán Juncker. Ja by som chcel, aby sme nediskutovali takto, pretože pán Michel Barnier v komisii, my všetci sme vedeli, že ako bankový sektor má organizovať ten sektor. Mne ide o to, aby sme chránili sporiteľov, aby sme chránili zamestnancov, aby sme chránili malé a stredné podniky, ktoré čerpajú úvery. My sme to urobili, pretože reálna ekonomika by kolabovala. Neakceptujem výčitky, že sme sa snažili len robiť úspory. To nie je pravda. Od začiatku krízy sme investovali sme miliardy eur koordinovaným spôsobom, aby sme chránili ekonomiku, praktikovali sme naozaj dobrú politiku od začiatku krízy. Chceli sme sa vyvarovať chybám, ktoré sa udiali v 30. rokoch 20. storočia. Ďakujeme. Teraz pán Verhofstadt. Ďakujem. Myslím si, že banky sú dobrým príkladom, prečo potrebujeme viac Európy.
aj sme tak urobili, ale musíme ísť ešte ďalej. Musíme, aby investičné banky a sporiteľne boli, aby viac prispievali do fondu, aby, ak je riziko väčšie, aby investičné banky znášali vyššie riziko, keďže viac riskujú než sporiteľne. Nebola to otázka v minulosti len bank, boli to i zlé politiky vo vašej krajine, vaše dve veľké strany v Grécku a pán Tsipras, to boli oni, ktoré riskovali a verejné banky financovali politické strany vo vašej krajine a ešte stále sa tak deje v Grécku. Hoci taktiež vaša strana. Takisto ste si požičiavali od verejných bank. Ďakujeme, pán Verhofstadt. Pozerám sa teraz na pána Tsiprasa. Využijete svojho žolíka v tejto chvíli? Áno, nech sa páči. Nuž, v krátkosti by som reagoval. Chcem dostať naspäť tieto sekundy, pán Verhofstadt, ak ma prerušujete. Nie je to problém, dostanete ich naspäť. Ja v každom prípade by som súhlasil s vami. Vy ste povedali, že tu boli štátne banky, že tu bol štát, ktorý svojim vlastným stúpencom poskytoval výhody. A dve veľké strany v Grécku sú za to zodpovedné. To sú strany z politických rodín pána Junckera a pána Schulza. Určite problém krízy je problémom zadlženia štátov, ale ukázalo nám to jednoznačne, že tie lieky, ktoré sa použili pri tomto pacientovi, jeho stav ešte zhoršili. Irsko malo napríklad len problém bank, nie štátneho zadlženia. Otázka znie, či politika bola úspešná, alebo nie. Prepáčte. Pán Juncker, vy využívate svojho žolika? Chcem doplniť pri otázke Grécka, že som celé dni a noci pracoval na tejto problematike, aby sme sa vyhli tomu, aby Grécko muselo opustiť eurozónu. Urobil som preto všetko, pretože mám rád Grécko, vážim si túto krajinu a snažil som sa, aby mohlo Grécko zostať v eurozóne, aby finančné trhy nemohli proti Grécku špekulovať. Akceptujem mnoho výčitok, ale túto nemôžem akceptovať, pokiaľ ide o solidaritu voči Grécku. Urobili sme všetko preto, aby Grécko mohlo zostať členom eurozóny. Ďakujem. Poprosím publikum, aby sme nestrácali priveľa času. A je tu veľmi silno tu rezonuje myšlienka, že veľa ľudí stráca ilúziu z EÚ. Prečo by teda mali zostať v Európskej únii jej členské štáty? Ska Keller ako prvá. Ja by som chcela povedať ľuďom, ktorí si myslia, že EÚ nie je až takou dobrou vecou, chcela by som im povedať, začnite najprv načúvať. Ľudia majú veľmi veľa očakávaní od Európskej únie. Žiadajú, aby sa postarala o ich sociálne práva, o ich dôchodkové práva, aby urobila niečo pre budúcnosť ich detí. A ja si myslím, že práve toto je to, čo by sme naozaj ľuďom mali ponúknuť a poskytnúť. Oni preto strácajú ilúzie, pretože si myslia, že EÚ im práve toto neposkytla, čo od nej očakávajú. My práve preto potrebujeme viac Európy. Potrebujeme však tie správne politiky v Európe, aby sme zabezpečili lepší život v Európe pre nás všetkých. A toto je to posolstvo, ktoré mám pre všetkých, ktorí možno stratili ilúzie. Vezmite túto Európu do vlastných rúk a urobte z nej lepší kontinent. Ďakujem pekne, pán Tsipras. Aké je vaše posolstvo? Euroskepticizmus v Európe vzrástol a to má svoje dôvody. A sú za to aj určití zodpovední. Sú to politici v jednotlivých krajinách.
ktorí tieto krajiny viedli. Hovorili, že neexistuje iná cesta, iba cesta úspor, ale toto poviedlo k rozkolom medzi obyvateľstvom a za to musia platiť teraz práve mladí. A tí pozerajú kriticky na Európu, hľadajú alternatívne riešenia, alternatívnu cestu, neželajú si rozpad Európy, želajú si záchranu Európy. My chceme zachrániť Európu tým, že ju zmeníme. Myslím si, že aktuálna Európa nemôže byť atraktívna pre zamestnancov, pretože momentálne sa v nej iba rozširuje chudoba a nezamestnanosť. Musíme vytvoriť inú Európsku úniu, pretože je potrebné prekonať nebezpečenstvo, že by sa Európska únia rozpadla v dôsledku tejto strašnej politiky úspor. Pán Schulz, prečo už je teda málo času. Ako tak počúvam túto diskusiu, som presvedčený, že naozaj potrebujeme viac Európy, treba to zdôrazniť. Myslím, že ľudia naozaj čakajú na inú Európu, ktorá na prvé miesto kladie ich záujmy občanov. My tu v Bruseli aj dnes večer diskutujeme o miliardách, miliónoch. Diskutujeme o tom, kto je zodpovedný, kto bol za čo zodpovedný v minulosti, ale väčšina občanov EÚ žije z menej než 1,000 eur mesačne a myslia si, že naozaj nie je dôležité diskutovať o miliardách. To nie je dôležité pre ich individuálne osudy ani pre budúcnosť ich detí. Najdôležitejšie je znovu získať dôveru občanov pre Európsku úniu. Ja by som ju chcel získať tým, že im sľúbim, že budem naozaj bojovať proti odstraňovaniu chudoby a za odstraňovanie chudoby a za to, aby všetci občania a ich deti mali v Európskej únii budúcnosť. Jean-Claude Juncker. Je pravda, že vydávame veľa miliárd a preto o nich aj veľa hovoríme. Ale musíme zostať vážni pri tejto téme. Ak uzavrieme zmluvu so Spojenými štátmi, každá členská krajina získa množstvo peňazí, získa 545 eur na občana. A ja by som chcel, aby tí, ktorí pracujú, mohli vidieť i prínos zo svojej práce. Som vždy za to, aby tu bola ustanovená minimálna mzda. Pod európsky projekt inak má pred sebou veľké problémy. I think that we have to tell the truth. Pán Verhofstadt, myslím, že musíme povedať pravdu, najmä občanom na juhu. Tam totiž sa mnohí chcú obrátiť Európe chrbtom. Musíme im povedať poprvé, že by to bola katastrofa pre všetky ekonomiky v EÚ, aj na severe, aj na juhu, ak by sme sa vrátili na úroveň našich národných mien. A druhá vec, musíme si položiť otázku, kto zaplatí za to, ak sa vrátime k drachme v Grécku, k líre v Taliansku, k pesete v Španielsku. Kto za to zaplatí? Opäť dôjde k konkurenčným devalváciám z minulosti. Pamätáte si, každé 3 roky dochádzalo k devalvácii, aby dokázali ekonomiky navzájom si konkurovať. No kto za to, prosím vás, zaplatí? Bežný občan. Pretože stratí časť svojej kúpnej sily. A taktiež dôchodca, ten stratí časť svojich úspor. A toto sú holé fakty, taká je realita. Toto musíme povedať našim občanom, že keby sme sa vrátili na úroveň národných mien, by to bolo proti vášmu osobnému zájmu. Rozhodne to nie je dobré riešenie našich problémov. Pani Ska Keller opäť žiada o využitie svojho žolíka. Nech sa páči. Musím využiť svojho žolíka, pretože musím zareagovať na pána Junckera. Vy ste spomenuli dohodu o voľnom obchode z USA. Myslím si, že je to práve taká téma, ktorá vedie mnohých občanov k tomu, aby stratili dôveru v EÚ, pretože komisia rokuje za zatvorenými dverami v tajnosti a pritom občania pokojne demonštrujú napríklad aj dnes v uliciach Bruselu proti tejto dohode a odrazu sú všetci zatýkaní. Toto nie je Európa, v ktorej ja chcem žiť. Nechceme mať takéto dohody. Dohody o voľnom obchode by mali byť prospech pre všetkých ľudí, pre nás všetkých a takéto dohody spôsobujú, že strácame dôveru v našu úniu, strácame dôveru našich občanov. Ďakujeme pekne. Vidím tu
Conora, ktorý prišiel medzi nás. Ten nám niečo povie o dení v sociálnych médiách. Náš tím, ktorý sa venuje sociálnym médiám, je naozaj veľmi zaneprázdnený. A máme každú minútu takmer 1200 tweetov. Pozrite sa, práve teraz je tá úroveň frekvencie 700 tweetov na hodinu a za dnešok už máme viac ako 58 000 tweetov celkovo. Najskôr sa pozrieme na to, aké témy nastolujete v diskusiách. O čo väčší je nápis s témou, o to väčší význam témy, ktoré sa venujete. Hovoríte tu o dohode z USA, ďalej taktiež o odolnosti Rómov. Taktiež hovoríte o tom, že Európa by mala byť vlastne konať ako jedno veľké konzorcium a taktiež sa pýtate na to, ako by sme sa mali postaviť ako spoločnej zahraničnej bezpečnostnej politike. Teraz sa pozrieme na tému, ktorá sa opakovane objavuje v týchto diskusiách a síce Európska únia a jej vzťah s inými regiónmi a nečlenskými štátmi. Nech sa páči, vyzývam vás, aby ste ďalej boli aktívni na sociálnych médiách. Oslovte nás na Twitteri. Prejdeme teraz k ďalšej téme. Sme svedkami násilia na Ukrajine, v Rusku. Rusko tvrdí, že Ukrajina je na hrane občianskej vojny. Pýtam sa, kde presne je v tejto súvislosti Európska únia. Pán Verhofstadt najskôr. Ja som včera dostal list od Garryho Kasparova, ktorý je svetoznámym šachistom práve na túto tému. Je to vlastne list pre nás všetkých. Hovorí tam vážny pán Verhofstadt a ďalší kandidáti a všetci vedúci politici Európy. Čoho bude hodná vaša Európa, ak zlyhá v tejto kríze Ukrajiny a Ruska? Ak Ukrajina nebude bezpečná, tak ani Európa nebude bezpečná. Putin a ostatní diktátori dokážu, že agresia a útok sú hodné odmeny a že krajiny sú ponechané sami na seba. Nesmiete v tejto skúške zlyhať. Myslím si, že pán Kasparov má pravdu. V tomto liste sme príliš slabí v našom postoji v Rusku. Musíme to napraviť, musíme zaviesť veľmi jasné a osobné sankcie voči ľuďom, ktorí sú v najbližšej blízkosti Putina. Toto je jediný jazyk, ktorému zrejme porozumie pán Tsipras. Aké je vaše stanovisko k Ukrajine, prosím? Európa, žiaľ, bude čeliť opäť nástrojom studenej vojny a je to veľmi veľký problém. Otvára sa totiž veľká rana v srdciach našich Európanov. Myslíme si, že túto ranu sa nepodarí zatvoriť hrozbami, sankciami. Musíme to riešiť diplomaticky. Predovšetkým však potrebujeme si uvedomiť, že je nepriateľné, aby neonacisti opätovne získavali podporu v európskej krajine. Tu v našich radoch je to stigma európskej kultúry. Musíme ukrajinskému národu dať možnosť, aby sa sám rozhodol suverene o svojej budúcnosti, pretože má na to zvrchované právo. Toto je zakotvené aj v právnom rámci. A my na úrovni OBSE musíme spustiť dialóg a pracovať na tom, aby nedochádzalo k vojenským zásahom ani zo strany NATO, ani zo strany Ruska, tak aby sme vytvorili možnosti mierového riešenia tejto situácie. Pani Keller. It's very clear. Je to veľmi jasné. Všetko úsilie musí smerovať k tomu, aby sme mali riešenie mierové. A na to je potrebný posilnený dialog. Takisto musíme veľmi jasne naznačiť, že nebudeme akceptovať niektoré tie veci, ktoré naznačuje Putin. Musíme v tom byť veľmi jasní. Sankcie boli správne, ale potrebujeme tiež ďalšie kroky. Napríklad by sme mali hovoriť o zbraniach, ktoré sa naďalej vyvážajú z členských krajín EÚ do Ruska. To sa musí okamžite zastaviť, pretože potom naše sankcie jednoducho nebudú fungovať. Takisto veľmi závisíme od Ruska, pokiaľ ide o energie.
A my, zelení, sme vždy bojovali za nezávislosť energetickú. Potrebujeme ju veľmi súrne, potrebujeme dosiahnuť energetickú účinnosť z vlastných obnoviteľných zdrojov. Tak budeme nezávislí a potom budeme mať ekonomiku, ktorá bude oveľa trvalo udržateľnejšia. Pán Juncker, potrebujeme silnejšiu pozíciu Európy. Pánu Putinovi sme povedali celkom jasné nie. Jeho správanie sme neakceptovali. Uvalili sme na Rusko sankcie, ktoré ale musíme zosilniť, pretože nepostačujú. Musíme tlačiť na Rusko, ak nezmení svoje správanie. Musíme pretnúť finančné toky medzi Ruskom a ďalšími krajinami, ale nesmieme smerovať k vojne. My, ako sa hovorí v angličtine, sme soft power. Európa je mocnosťou, ktorá používa dialog. Musíme pretláčať svoje európske hodnoty a musíme Putinovi povedať, že jeho správanie nie je priateľné. Ďakujeme Jean-Claude Juncker, teraz Martin Schulz. Diskutujeme o vojne. Mali by sme byť úprimní. Je tu naozaj riziko občianskej vojny na Ukrajine a vaša otázka bola, aká úloha je v tejto súvislosti úloha EÚ. EÚ nie je ale vojenskou silou. Čokoľvek môžeme urobiť na to, aby sme sa vojenskému konfliktu vyhli. To nie je len teoretická otázka, je to naozaj možné. Tak všetko také by sme urobiť mali a preto potrebujeme kombinované stratégie. Na jednej strane som veľmi za to, aby sme podporili stredné a východné členské krajiny. Musíme naozaj použiť tvrdé sankcie, o tých treba rozhodnúť a treba ich realizovať. Ale kým sa tak udeje, potrebujeme tiež i inú stratégiu ministrov zahraničních vecí EÚ, aby sa snažili, ako sa aj snažili v Ženeve 25. mája, aby boli prezidentské voľby možné, pretože nový prezident bude partnerom tiež pre ruskú vládu pri rokovaniach. Ďakujem. A teraz prejdeme k ďalšej téme, pretože v EÚ v niektorých krajinách je mnoho nezávislých hnutí. Mám na mysli úsilia o nezávislosť, hovorím o Katalánsku či Škótsku. Ak by sa stali nezávislými, mali by automaticky získať členstvo v EÚ ako automatický postup? Keď hovoríme, ja som bol práve včera v Barcelone, myslím si, že Európska únia by sa týmto nemala zaoberať. Toto je otázka Španielov a Kataláncov. Rozhodne by sme nemali zasahovať negatívnym spôsobom, ako sme videli pána Barrosa a ďalších predstaviteľov ľudovcov v minulých týždňoch. Povedzme si to jasne. Španielsko a Katalánci, to je ich vec. Nie je to otázka EÚ zasahovať do takejto otázky. Je tiež nevyhnutné zohľadniť to, čo si myslia občania, pretože nemôžeme vytvárať EÚ, ktorá nebude počúvať hlas občanov, nebude ho zohľadňovať pri otázkach takejto dôležitosti. A musíme v každom prípade zohrávať úlohu pozitívnu v dialogu Kataláncov a Španielov. Nie určite negatívnu úlohu, ako sme videli zo strany terajšieho lídra komisie pána Barrosa. Ďakujem. Alexis Tsipras, aké je vaše stanovisko v tejto téme? Európska ľavica rešpektuje právo národov na zvrchovanosť, avšak treba si uvedomiť, že trenice medzi viacerými národmi nikdy nemôžu viesť niečomu pozitívnemu. Takže nebolo by dobre, keby sme akceptovali v Európskej únii posúvanie hraníc. Každý národ by mal rozhodovať o svojej budúcnosti a pritom by sa malo rešpektovať medzinárodné právo. V prípade Katalónska alebo v prípade Škótska by som si vedel predstaviť posilnenejšiu autonómiu, možno model federácie. Napríklad niečo podobné by sa mohlo udiať aj v prípade Ukrajiny. Ukrajina by sa mohla stať určitým mostom medzi EÚ a Ruskom. Nemusela by byť múrom medzi týmito oboma blokmi. Federálna štruktúra
by mohla byť zábezpekou pre vytvorenie mieru. Ska Keller, ja si myslím, že ľudia by mali mať právo rozhodnúť o svojej budúcnosti. A myslím si, že túto možnosť by mali mať aj ľudia v Katalánsku, aj v Škótsku. Mali by mať možnosť rozhodnúť o svojej budúcnosti, o budúcnosti svojich štátov. A keby ja som bola predsedničkou komisie, tak by som takéto niečo privítala, ak by teda boli za svoju nezávislosť, tak by som ich rada privítala v rodine členských štátov EÚ. A teraz prejdeme k Žánovi Klodovi Junckerovi. Ja si myslím, že by bolo múdre nezasahovať do týchto diskusí. Je to problematika, ktorá sa týka Spojeného kráľovstva či kráľovstva španielského. Ja som za ten princíp, aby sme vždy rešpektovali národné ústavy, štátne ústavy, ktoré treba rešpektovať. My by sme sa mali zdržať komentárov pri takýchto problémoch. Martin Schulz, chcete využiť svojho žolika? Nie sme federálnym štátom, Európska únia nie je federálnym štátom, sme úniou suverénnych štátov, takže nemáme tu nič pretlačené. Členské štáty na základe svojich ústav sa rozhodujú osobitne. Napríklad v Škótsku bude referendum na jeseň, v prípade iných krajín takéto referendum nie je plánované, takže pre Európsku úniu tu nevyvstáva otázka, či má nejako jednotne postupovať. Takže napríklad, ak by Škótsko sa rozhodlo za nezávislosť a suverenitu a stalo by sa nezávislou krajinou, tak tu máme postup pre príjmanie nových členských štátov. A v prípade iných krajín táto situácia môže byť úplne iná. Takže nemôžeme jeden prípad automaticky prenášať aj na ďalšie, jedno riešenie prenášať na ďalšie prípady. Ďakujem pekne. Prejdeme teraz k úplne odlišnej tematike. Dnes v Taliansku sme videli veľmi smutné obrázky z toho, čo sa stalo na pobreží Lampedusy. Hovoríme teda o imigrácii teraz. Myslíte si, že prisťahovalectvo, že to je otázka na riešenie členských štátov, alebo je to otázka pre EÚ? Členské štáty, hovorí Guy Verhofstadt, nie. My potrebujeme spoločnú imigračnú politiku, potrebujeme, aby vyzerala inak, potrebujeme inú migračnú politiku a to čo najskôr. Kanada, Austrália, Spojené štáty americké majú dobrý recept v tejto súvislosti, my ho nemáme a dôsledkom toho je, že máme čoraz viac nelegálnej migrácie, pretože nemáme politiku pre legálne prisťahovalectvo. A týmto podporujeme obchodovanie s ľuďmi. Potrebujeme preto nutne spoločnú politiku na tejto úrovni. My takisto potrebujeme, aby sme tu nemali, pokiaľ ide o udeľovanie azylu, nejakú súťaž medzi členskými štátmi, ale naozaj jednotné postupy, jednotnú politiku. Pozrite sa na to, čo sa deje v Sýrii. Čo sme urobili pre prisťahovalcov prichádzajúcich zo Sýrie? Všetci idú do Turecka, do Jordánska, iba pár tisíc bolo vpustených do EÚ. Ja si myslím, že to je naozaj škandál, keď sa pozriete na to, aká tragédia sa deje v Sýrii. Alexis Tsipras, vaše názory na migráciu? Myslím, že je naozaj paradoxné, že sa snažíme riešiť medzinárodný problém na našich vonkajších krajinách a zároveň členské štáty EÚ sa podieľajú vojensky v rôznych častiach sveta na konfliktoch. Tam totižto vznikajú príčiny pre vysťahovalectvo. Títo ľudia jednoducho nemajú inú možnosť, než sa snažiť úcť do svojich krajín, aby hľadali lepší život a preto prichádzajú do Európy. Politika represie nie je jednoducho efektívna. My jednoducho nemôžeme pripustiť, aby sa Stredozemné more stalo cintorínom tých, ktorí sa snažia prisťahovať do Európy. Musíme zmeniť našu prisťahovaleckú politiku, zmeniť Dublin 2. Tí, ktorí príjmajú prisťahovalcov, tie krajiny by sme mali podporovať. Potrebujeme lepšie prerozdeliť toto bremeno, aby tieto krajiny sa mohli lepšie postarať o prisťahovalcov. Európa potrebuje solidaritu. Ska Keller. What we see in Europe is
V Európe sme svedkami niečoho, čo je jednoducho nepriateľné. Vidíme, že ľudia zomierajú v Stredozemnom mori a potom v Taliansku sú rôzne projekty, ako napríklad záchrana živých, tým, že zachraňujú ľudí, ktorí sú vystavení riziku utopenia sa. A potom Frontex tvrdí, že je to riziko prisťahovalstva, pretože by sme tým prilákali ďalších prisťahovalcov. To je naozaj nepriateľné. Takéto vystupovanie Európskej agentúry, naozaj by som bola rada, keby sa k tomu vyjadrila komisia veľmi jasne, že je to nepriateľné. A keď hovoríme o legálnom prisťahovalstve, áno, to je rozhodne dobré. Potrebujeme legálne spôsoby, ako títo ľudia môžu prísť do Európy, pretože sú naozaj v nebezpečí, potrebujú ochranu, napríklad ľudia zo Sýrii alebo aj z iných ohnízk nebezpečenstva. Prichádzajú k nám len v malých počtoch, oslovujú mnoho viac iné krajiny. A ja naozaj nechápem, prečo žiadna krajina vôbec ani nehovorí o zákonom prisťahovalectve. Čo sa prosím stalo s vládami členských štátov? To naozaj nikto nevidí, že to naozaj potrebujeme. Európska únia dostala Nobelovú cenu za mier a naozaj je na čase, aby sme takéto postupy zastavili a prišli s niečím novým. Pán Juncker, nech sa páči. Mali by sme riešiť legálne prisťahovalectvo v Európskej únii. Úpravy legálneho prisťahovalectva nezabránia však nelegálnemu prisťahovalectvu. Tu treba konať väčšou angažovanosťou. Chcel by som, aby prestali znižovať členské krajiny svoje rozpočty v tejto oblasti. Nesmieme akceptovať, aby ľudia, ktorí prichádzajú z Ázie, z Afriky, aby nachádzali v stredomorskej oblasti smrť. Treba týmto ubohým ľuďom pomôcť, chudobným a tým, ktorí sú v bolestiach, treba im pomáhať, treba zmeniť politiku, ktorá neustále škrtá rozvojové časti rozpočtov. Pán Schulz, teší ma, že pán Juncker povedal, že potrebujeme systém legálneho prisťahovalectva. Ja som práve hovoril o tejto problematiky s kolegami z vašej strany. Systém legálneho prisťahovalectva majú všetky krajiny vo svete, Kanada, Nový Zéland, len Európa ho nemá, potrebujeme takýto systém legálneho prisťahovalectva, potrebujeme tiež systém dočasnej ochrany utečencov z oblastí katastrof, tiež ochranu pre politických utečencov. To je náš prístup. Tak by mal vyzerať. Pán Verhofstadt hovorí, že potrebujeme úlohu Európy a nemali by sme to nechať v rukách členských krajín. Súhlasím, ale je to v rukách členských krajín a preto moja komisia privedie členské krajiny k zodpovednosti, aby členské krajiny dostali si svoje zodpovednosti. Ďakujeme za vaše postoje. Teraz vás poprosím, rada by som videla, čo sa deje vonku. Mnoho ľudí nás kontaktuje cez sociálne médiá. Áno, naozaj náš tým je veľmi zanepráznený. Momentálne sme v mnohých krajinách vrátane Francúzska, Španielska, Belgicka. Môžeme sa pozrieť na množstvo jazykov, ktoré používajú ľudia, ktorí nás kontaktujú. Vidíte, že dominuje angličtina. Najpopulárnejším jazykom na Twitteri je teda angličtina, francúzština a máme už 10 000 jednotlivých užívateľov, ktorí využívajú internet, ktorí nám posielajú tweety na adresu, ktorú sme vám zobrazili. Myslím si, že je dobrý návrh prejsť si jednotlivé tie slová v tom oblaku slov, ktorý ste nám zobrazili. A prejdeme ale teraz k ďalšiemu, poslednému bloku otázok. Pozrime sa, aké sú vízie pre Európu našich kandidátov, budúcnosť Európy. Moja otázka najprv smeruje na vás, Ska Keller. Aké sú vaše osobné názory na náboženské symboly v EÚ? Mali by sme vo verejných budovách nachádzať tieto symboly kríže? Mali by sme diskutovať, dovoliť nosenie náboženských symbolov na verejnosti? Už ste mi zobrali zo pár sekúnd z času.
Myslím si, že na európskej úrovni nemusíme regulovať túto oblasť. Myslím si, že osobná sloboda ľudí by mala byť zabezpečená. Na verejných priestranstvách by mala byť určitá neutralita. Mali by sme ale súčasne povoliť ľuďom, ktorí sa rozhodnú pre rúšku, ktorí sa rozhodnú pre odevy náboženské. Nemali by sme to riešiť na európskej úrovni. Závisí to veľmi od lokálneho kontextu. Myslím si, že je veľmi dôležité, aby sme mohli vyjadrovať svoje náboženské presvedčenie, dokiaľ to nezasahuje do práv iných ľudí. Aká je vaša vízia, Guy Verhofstadt? Ja som za európsky zákon proti diskriminácii v každom prípade. Takže otázka hodnôt je taká dôležitá, nemala by spadať do oblasti subsidiarity, Ska Keller. Pokiaľ ide o slobodu náboženského prejavu a množstvo ďalších etických otázok, ja som bol nedávno práve v Španielsku, kde sa práve táto téma diskutuje, pokiaľ ide o legislatívu v oblasti prerušenia tehotenstva. Potrebujeme aplikovať určité základné hodnoty prostredníctvom európskeho zákonodárstva proti diskriminácii. Otázka. Môžeme v opačnom prípade konať ako pán Orbán, ktorý mení každých 5 minút v Maďarsku ústavu, aby ju prispôsobil svojim potrebám. Realita je taká, že niektoré menšiny nie sú chránené, určité náboženstva nemožno vykonávať. Takže myslím si, že európske riešenie na európskej úrovni potrebné je. Prejdime teraz k pánu Junckerovi. Ja si myslím, že európska legislatíva proti diskriminácii je principiálne dôležitá. Tento princíp treba zastávať všade, všetky postoje k životu, filozofie a náboženstva treba chrániť. Európska únia musí chrániť spôsob, akým sa vyjadrujú postoje, filozofie a náboženstva. Podstata EÚ je zakotviť základné princípy. Nesmieme zasahovať do regionálnych, miestnych tradícií a národných. Európa má dostatok iných oblastí a činností, aby sme za každú cenu zasahovali do všetkých diskusí. Musíme obhajovať princípy, ale na druhej strane konkrétne modality, to nie je naša parketa. Pán Tsipras, aké je vaše stanovisko, pokiaľ ide o náboženstvo? Nuž, ja žijem v členskom štáte EÚ a som toho názoru, že každý členský štát Európskej únie, každý občan každého štátu musí rešpektovať to, čo vládne v tomto štáte. A každý by sa mal rešpektovať navzájom v Európskej únii. Každý musí mať v EÚ právo veriť v svojho Boha. Každý má mať možnosť slobodne vyznávať svoje náboženstvo, ktoré si zvolil. A v posledných rokoch tu vnímam určitý krok späť v tejto tematike. Chcel by som využiť túto príležitosť na to, aby som sa vyjadril k tomu, čo práve zažívame v Španielsku. Myslím si, že práve to, o čom sa diskutuje tam, predstavuje takýto krok späť. Takéto nové zákony o interrupcii nás vedú späť do čias diktatúry za Franka. Ja si myslím, že proti takémuto vývoju v Európe by sme sa všetci mali zasadzovať. Martin Schulz, myslím, že vaša otázka bola o tých náboženských symboloch na verejných priestranstvách a vo verejných budovách. Nuž treba samozrejme rešpektovať, aké pravidlá vládnu v jednotlivých členských štátoch, ale zároveň tu máme aj to, že každý v EÚ má slobodu náboženského vyznania, ktorú treba rešpektovať. A teda aj moslimové majú právo ukázať, v čo veria, aj tí, ktorí neveria nič, majú právo to ukázať. Ale vo verejných priestranstvách má každý priestor pre seba, takže tam by mala vládnuť neutralita. Súkromne môžem ukázať, v čo verím, ale pokiaľ ide o verejné budovy,
tie by mali byť neutrálne, pretože v Európe momentálne máme naozaj hrozbu určitého kroku späť ku konzervativizmu a to je naozaj isté, proti tomu by sme mali bojovať. Ďakujem. Keď sa pozrieme na posledné voľby, iba 43% voličov svoje hlasovacie právo aj využilo v posledných voľbách. Prečo je to tak, že verejnosť sa nezaujímala o voľby? Je to náš problém, váš problém? Kto je za to vinný, Ska Keller? Nemyslím si, že by to bolo preto, že ľudí by nezaujímalo, čo sa deje v Európskej únii. Myslím, že ich to zaujíma, ale skôr majú pocit, že ich hlas nebude vypočutý, že tým, že pôjdu voliť, sa nič nezmení. Ja si myslím, že toto je ten problém. A problémom je nedôvera v inštitúcie ako Európsky parlament. Tu by sme mali začať meniť veci v EÚ, pretože máme svoje ideály. My, zelení, máme čo povedať ľuďom, ako chceme zmeniť hospodárstvo, ako chceme zmeniť život ľuďom. Chceme posilňovať európsku demokraciu. A demokracia je o niečom inom, než o tom, koľko ľudí pôjde voliť, takže nie je rozhodujúce iba to, čo sa udeje raz za 5 rokov. Ide o to, čo sa deje každý deň, čo je najlepšie riešenie pre Európu, či sa vydať takým alebo onakým smerom. A ja si myslím, že toto práve ľudí veľmi zaujíma. Preto by sme sa mali zasadzovať za to, aby ľudia si uvedomili, že oni majú v rukách to, ktorým smerom sa vydá EÚ. Ďakujem pekne, Guy Verhofstadt. To, čo potrebujeme, sú politici, ktorí budú brániť a hájiť Európu. My sme ju hájili doteraz starým dobrým argumentom mieru, ale nová generácia potrebuje aj nejaký iný argument, ako to, že uzdravíme hospodárstvo, že ponúkneme nové pracovné miesta. Chceme takisto aj chrániť určité hodnoty a to nie je možné iba na národnej úrovni. Napríklad občianske práva a ochrana súkromia. Po NSA, po Snowdenovi je jasné, že potrebujeme ochranu na celoeurópskej úrovni, pokiaľ ide o osobné údaje. A to je veľmi aktuálna téma, obzvlášť pre mladú generáciu. A novým rozhodnutím Európskeho súdneho dvora v tejto súvislosti sme na správnej ceste, pretože každý má právo byť zabudnutý na internete. Keď sa budeme venovať týmto problémom, som si istý, že mladí ľudia sa opäť prinavrátia k ideálom Európskej únie. Ďakujem pekne, Jean-Claude Juncker. Mali by sme prestať hovoriť o Európe takým spôsobom, ako sme si zvykli. Národné vlády, keď majú prijať zodpovednosť, zbavia sa zodpovednosti a posunujú na Európsku komisiu, na Brusel, na Európu. Národné štáty ako keby neexistovali. Myslím si, že by sme mali vytvoriť mladým ľuďom, že Európa sa oslabuje demograficky, ekonomicky. Máme demografický pokles, takže naozaj je na čase, aby sme Európanom povedali, že potrebujeme Európu. Ak by sme ju nemali, ak by sme nemali euro, všetky členské krajiny by mali medzi sebou otvorenú menovú vojnu, Nemecko proti iným krajinám, Európa by bola naozaj v spore, Európa, ale Európanov aj menu Európy chráni. Najväčším nedostatkom v Európe je nedostatok demokracie. Občania to od nás žiadajú, pretože už neveria tomu, že ich hlas naozaj môže niečo zmeniť, že môže prispieť k tomu, ako sa bude v budúcnosti robiť európska politika. Európsky parlament stráca čoraz viac právomoci. Vidíme, že sa prijímajú rozhodnutia na ráde s zatvorenými dverami. 27 členských štátov rozhoduje podľa toho, čo chce pani Merkelová. Chcem sa opýtať pána Junckera, čo sa rozhodlo vtedy na samite v Cannes, kde vy a pán Barroso ste boli. Tam sa predsa rokovalo a o tom, aby dve vlády v Grécku a v Írsku sa nahradili nejakými inými vládami, úradníckymi vládami. Z akých dôvodov ste sa, prosím, snažili takto miešať do politiky členských štátov, aké reformy sa musia vykonať, aby
sa to presadilo. Vy predsa tvrdíte, že je potrebné dodržovať predovšetkým ústavu členských štátov, v tomto prípade ústavu Grécka. Ďakujeme, pán Šulc. Vaša otázka sa týkala zvýšenia účasti na voľbách. Myslím, že v minulosti boli voľby nudné, nedošlo k žiadnej konfrontácii. Po druhé, zneužilo sa to na rôzne predčasné voľby vo vládach členských štátov. A teraz ukážeme, že niečo meníme. Chceme sa posunúť k kontroverznejšej diskusii, k hĺbšej demokracii. Máme 27 miliónov nezamestnaných v EÚ, ako sme už hovorili, 6 miliónov mladých, ktorí sú bez práce. Máme najvyššiu úroveň daňových podvodov a únikov, ako sme kedy mali. Daňoví poplatníci musia platiť za špekulantov. Tí nečakajú na viac Európy, čakajú na inú Európu. A ak budeme hovoriť o konkrétnych návrhoch toho, ako Európu zmeniť, aby bola spravodlivejšia, tak celkom iste si opätovne získame dôveru našich voličov a aj účasť vo voľbách bude vyššia. Ďakujeme. Let's speak about corruption. Pozrieme sa teraz na korupciu. Ako ďaleko si myslíte, že Európska únia zájde, aby bojovala proti korupcii? A po druhé, myslíte si, že lobbysti, ktorí sa tu pohybujú na chodbách v Bruseli, sú nejakým spôsobom súčasťou tohto problému? Pani Keller, no rozhodne sú súčasťou, veľkou súčasťou tohto problému, pretože tu máme príliš mnoho lobbystov, ktorí sa tu premávajú po chodbách, ale nielen tu v parlamente, aj na komisii sú to lobbysti, ktorí sú veľmi dobre platení rôznymi záujmovými skupinami, míňajú sa tam doslova milióny a my úplne zabúdame na hlas našich občanov. Toto sú predsa skutoční aktéri. Oni predsa vlastnia Európsku úniu, sú jej občanmi, ale ich nepočúvame. Počúvame lobbystov, ktorí sa sem dostanú a ktorí míňajú milióny na to, aby ovplyvňovali tí, ktorí prijímajú legislatívu a aby ovplyvňovali komisárov. Niekedy vidíme, že dokonca niektorí prekladajú pozmeňovacie návrhy bez toho, aby stiahli hlavičku toho, od koho vlastne pôvodne ten návrh pochádza, pričom ho prekladajú vo svojom mene. A práve tu treba veci zmeniť. Podobne ako korupcia, ani lobbysti. Toto už nemôže takto pokračovať ďalej. Mali by sme počúvať našich ľudí a nie lobbystov. Pán Verhofstadt. Problémom nie je, že sú tu lobbysti. Problém je v tom, že z času na čas, ako vidíme, dochádza ku korupcii. Vidíme to aj na komisii. A zdrojom korupcie sú práve títo lobbysti. A proti tomu treba bojovať. Musíme zaviesť nové pravidlá. Už sme to aj urobili v minulom parlamente, aby sa posilnil boj proti korupcii, proti lobbystom. Ide najmä o to, kto vás presne zastupuje a z akých etických princípov vychádza, keď prichádza tu do Európskeho parlamentu. Ale okrem lobizmu a korupcie, myslím, že hlavným problémom v súčasnosti na komisii je nedostatok vedenia a nezávislosti od národných štátov, teda konkrétne od Paríža a Berlína. Pretože v skutočnosti sa vždy volá najskôr do Paríža a potom do Berlína a nie naopak predtým, ako sa príjme nejaké dôležité rozhodnutie. A to je podľa mňa ten najzávažnejší problém. Nemáme dostatočné vedenie a veci sa nepríjmajú tak, ako by mali. I do remind you that you have few jokers that you can. Ešte vám chcem pripomenúť, že máte ešte stále k dispozícii žolíkov, ktorých môžete využiť, pán Juncker. Je jasné, že lepšie treba zvládnuť aktivity lobbystov. Musíme bojovať proti všetkým typom korupcie v národných štátoch, členských krajinách aj na európskej úrovni, ale nemôžete zakázať záujmovým skupinám, aby presadzovali svoje záujmy, aby mali kontakty občania, ale musia vedieť, o koho ide, kto ich zastupuje. Občania hlasujú a treba, aby išli voliť občania o týždeň, aby sa nediali nedemokratické postupy, aby hlasovali proti populistom. Príďte hlasovať, ak chcete bojovať proti lobizmu a lobbystom. To bolo naozaj veľmi jasné. Teraz prejdeme k pánovi Ciprasovi. Nech sa páči.
Fenomén korupcie je štrukturálnym problémom v Európe a ja sa domnievam, že najmä v Južnej Európe to je potrebné pripustiť. Boj proti korupcii nie je len úlohou členských štátov, je to aj úlohou Európskej únie celkovo. My sa domnievame, že by sa mala vytvoriť európska legislatíva, ktorá bude dostatočne účinná a bude sa zasadovať za transparentnosť a boj proti korupcii. Okrem toho potrebujeme dostatočne účinnú legislatívu na boj proti daňovým podvodom, proti daňovým únikom, taktiež proti daňovým rajom. Aj toto potrebujeme. A taktiež rôzne skryté firmy, ktoré sa za niečo schovávajú. Toto je práve úloha Európskej únie, pretože sú s tým spojené obrovské konflikty záujmov, ako napríklad v Taliansku. Tam sa všeobecne vláda snaží postaviť sa z očí voči mafii a to je naozaj veľmi ťažký boj. Pán Schulz ďalej. Korupcia je fenoménom európskym, proti tomu bojovať a je jasné, že parlament i komisia, Európsky parlament, Európska komisia sú cieľmi lobizmu. Ale čo treba urobiť, je zasiahnuť i na národnej úrovni. Máme tu prípad, kedy tu boli dvaja poslanci, ktorí predkladali pozmeňujúci návrh, pričom jeden z nich v jednej z členských krajín bol odsúdený na 4 roky. Čo potrebujeme, je spoločné pochopenie toho, že korupcia to nie sú telefonáty medzi Barrosom a pani Merkelovou. Je to tiež dôležitá vôľa členských krajín s nami spolupracovať. Myslím si, že komisia by mala zvažovať, že je dôležité, že je v našom záujme, aby veľmi včas sme publikovali, čo chceme, aby celá naša stratégia neskončila v rukách lobbystov. Mali by sme mať na jednej strane transparentnosť a tiež skoršie informovanie parlamentu, než informovanie lobbystov. Ska Keller požiadala Žolíka. Hovorí sa tu o tom, čo sa deje v parlamente, aby sme zabránili lobbyizmu. Áno, je tu ten register pre lobbystov. Je to dobrovoľné a lobbysti sa vlastne nemusia do neho zapísať. Musíme tiež bojovať proti konfliktu záujmov. Potrebujeme mať register v Európskom parlamente o vedľajších príjmoch všetkých členov Európskeho parlamentu. Určite by ste vy, pán de Verhofstadt, mali čo vykazovať. Potrebujeme transparentnosť našeho zákonodárstva a je tiež bolo by nápomocné, pán Schulz, keby ste nie je správne, že ste zastavili Transparency International v postupe. Rečnička je prerušená. Máte teraz slovo vy, pán Juncker. Pán Verhofstadt. Možno Ska Keller tak nerobí, ale ja využívam register transparentnosti. Ja tento parlamentný register využívam. Čo zarábam všetko veľmi otvorene, aby každý novinár, a je tu množstvo novinárov, aby sa mohol na to pozrieť, zistiť, ako vykonávam svoj mandát. Aby všetci boli transparentní, to je dôležité v tomto parlamente. Prejdime teraz k ďalšej téme. Máme tu ale problém. Uviedli sme vás ako oficiálnych kandidátov, ale množstvo ľudí vonku si možno myslí, že nikto z vás nebude budúcim predsedom Európskej komisie. Ako by ste na toto reagovali? Ska Keller, nuž, je tu veľká pravdepodobnosť, že jeden z nás bude predsedom komisie a tak by to malo byť podľa mňa, pretože pre občanov, aby volili teda predsedu komisie sami, to je veľký krok vpred v našej európskej demokracie. Je to práve vďaka Lisabonskej zmluve a členské krajiny by mohli, teda je to podmienečný tvar, by si mohli vybrať niekoho iného, ale vlastne by tým popreli Lisabonskú zmluvu, pretože tá hovorí veľmi jasne, že to by bol veľký úder pre európsku demokraciu. Mal by sa teda rešpektovať hlas občanov, inak potom budúcich 5 rokov nemožno sa sťažovať na účasť vo voľbách, pretože o toto naozaj ide. Chceme, aby tu bola väčšia demokracia. Obetovali sme sa v kampani, chceme viac európskosti. Tu teraz stojíme a je
teraz na členských krajinách, našich krajinách, aby rešpektovali európske právo. Guy Verhofstadt? Myslím si, že je nemysliteľné, aby sme teraz použili niekoho mimo zoznamu týchto kandidátov. To je, myslím si, jediná prvá veľká zhoda medzi nami dnes na tomto pódiu. Môže to byť len jeden z týchto kandidátov, pretože inak môžeme zavrieť tento Európsky parlament a môžeme zavrieť dvere takisto európskej demokracii. Bola to len akási hra, ktorú si tu hráme každých 5 rokov, by to vyzeralo. A členské krajiny sa potom jednoducho stretnú za zatvorenými dverami a vyberú si niekoho iného. To jednoducho neumožníme. Po druhé, potom súhlasíme s politickými stranami na európskej úrovni, ktoré tvrdia, že členské krajiny majú vytvárať väčšiny. Kandidát vlastne robí prvý krok, prvý pokus. My sa pokúšame. Sú tu pravidlá parlamentnej demokracie. A tie hovoria, že ten, kto bude mať najlepší výsledok, sa môže pokúsiť vybudovať túto demokraciu. Určite nie nikto mimo týchto kandidátov. Jean-Claude Juncker? 28 vlád a ministrov podpísali, ratifikovali Lisabonskú zmluvu a táto tvrdí, že Rada musí rešpektovať výsledky do Európskeho parlamentu. Ak určití členovia rady tak neučinia, bolo by to popretie, negácia demokracie. A je zjavné, že ak nebudeme rešpektovať výsledky európskych volieb, tak ťažko sa potom bude vysvetľovať občanom, že premiéry štátov, hlavy štátov sú dôležitejšie a že občania jednoducho nie sú podstatní. Ďakujeme. Alexis Tsipras teraz. Ďakujem. Myslím si, že toto je dôležitý krok k zvyšovaniu demokracie v Európskej únii. Nemali by sme to spochybňovať. Nemali by sme sa však podvolovať ilúzii. Euroskepticizmus rastie. Ale teda veľa ľudí rozmýšľa nad tým, že niekto iný možno bude predsedom Európskej komisie. Ak by sa prijalo takéto katastrofické rozhodnutie, katastrofické pre občanov EÚ, tak naozaj by utrpela demokracia v Európskej únii. Pán Juncker, ja som vám už túto otázku položil. Dúfam, že mi na ňu zodpoviete. Jedna je však naozaj veľmi dôležitá. Môžeme v EÚ pokračovať s väčšou mierou demokracie, alebo sa pre nás skončí európsky sen? Martin Schulz. Každý deň musím snáď 20 krát odpovedať na túto otázku. Je mi to ľúto, hovorí moderátorka. Áno, ale chápem samozrejme. Všetci si myslia, že sa tu rozhoduje zatvorenými dverami. Ale toto by malo naozaj skončiť. Jeden z nás kandidátov, ktorí tu sme, bude predsedom Európskej komisie. Ak by však tu naozaj bola odvaha nominovať niekoho iného, tak jednoducho nezíska takýto kandidát väčšinu v Európskom parlamente, pretože Európsky parlament musí potvrdiť kandidatúru na predsedu Európskej komisie. Je tu ešte jedna zaujímavá otázka, jeden zaujímavý bod. Jediný šéf vlády alebo krajiny toto nepovedal. Iba Angela Merkelová povedala, že tu nie je žiaden automatizmus. Áno, nebol tam ani automatizmus, pretože ona bude stále kancelárkou. Ja som nevyužil zatiaľ žiadného žolíka, takže by som využil tú príležitosť na to, aby som vám povedal, že budúci predseda Európskej komisie tu stojí pred vami, no a vy s ním práve diskutujete. Myslím, že v tomto prípade mnohí z vás kandidátov budú chcieť využiť žolíka, no ja dúfam, že žolíka využijú občania.
Ale prejdeme teraz už k ďalšej otázke. Každý z vás má 30 sekúnd k dobru, pretože sa blížime k záveru. Takže posledná otázka sa týka vašej vízie. Povedzte nám, prečo občania by mali voliť práve vás, Ska Keller. 30 sekúnd. Z môjho pohľadu občania EÚ, ľudia žijúci v Európskej únii, aby som bola presnejšia, by mali vedieť, že ja chcem, aby Európa urobila niečo konkrétne v oblasti pracovných miest, v sociálnej oblasti a boja proti klimatickým zmenám. Chceme vytvoriť Európu pre ľudí, ktorí v nej žijú. Chceme urobiť naozaj Európu pre občanov. Takže nejde nám iba o voľby, ale aj o to, čo bude po voľbách. To je moja ponuka. Guy Verhofstadt. Ja chcem toho urobiť tak veľa, že nemám šancu to vymenovať za 30 sekúnd. No ale myslím, že naozaj potrebujeme silné vodcovstvo v Európskej únii pre našu budúcnosť, pretože to je to, čo si želajú občania. Toto očakávajú od lídra Európskej komisie. Takže treba riešiť hospodárskú situáciu, zamestnanosť. To sú moje priority pre budúcich 5 rokov. Podarilo sa mi to za tých 30 sekúnd. Jean-Claude Juncker. Chcem Európu, ktorá nevytvára rozkoly. Chcem ukončiť umelé rozkoly medzi severom a juhom, medzi starými a novými členmi. Chcem Európu, ktorá je konsenzuálna, ktorá je múdra, hľadá kompromisy. Chcem Európu, ktorá umožní, aby sa Európania nanovo zamilovali do Európy. Alexis Tsipras. Pán Tsipras. A ja by som chcel použiť svojho jokera, ak dovolíte, teraz svojho žolíka. Chcem Európu, ktorá bude patriť občanom, a to znamená, že chceme posilniť demokraciu, účasť našich občanov. Európsky parlament bude rozhodovať o veľmi významných veciach a občania budú spolu rozhodovať vo forme referend. Už sa nebudú prijímať rozhodnutie so zatvorenými dverami, nebude už dochádzať k nedodržiavaniu a nenačúvaniu vôle našich občanov. Chceme taktiež vyhnať trojku, pretože trojka stelesňuje úplnú katastrofu. Taktiež chceme nastoliť taký obrovský postup, ktorý spustí konferenciu na trvalé riešenie dlhov. Chceme sa z tejto krízy dostať vďaka solidarite, vďaka demokracii a solidaritu všetkých národov. Ďakujeme pekne. A teraz pán Schulz. Máme pred sebou Európu, žijeme v Európskom dome, musíme otvoriť dvere, okná a musíme rozhodnúť o tom, kto sem bude k nám prichádzať. Ja chcem, aby sme sa najskôr zamerali na záujmy našich občanov. Ja som pôsobil v komunálnej politike, už dlho pôsobím v politike na európskej úrovni. Viem, že ľudia trpia a chcem, aby sme zmenili ich životy, chceme, aby sme ich zlepšili, najmä životy mladých, aby dostali lepšiu budúcnosť v Európskej únii. Ďakujeme pekne. Všetci kandidáti sa dohodli na niečom, čo chcú predniesť. Konkrétne pani Keller, diskutujeme tu o Európe, ale nemali by sme zabúdať, že aj ľudia inde trpia v dôsledku chudoby, ťažkosti, prenasledovania. Máme tu krátke vyhlásenie. Chceme sa všetci vysloviť za podporu kampane Bring Back Our Girls. Thank you. Thanks to the candidate. Ďakujeme pekne kandidátom aj za toto spoločné vyhlásenie. Naša diskusia týmto končí. Obraciam sa teraz na teba, Conor. Čo sa tam dialo, kým sme hovorili? Zaznamenali sme 63 000 tweetov, 15 000 ľudí sa zúčastnilo našej diskusie na internete, na Twitteri. Pozrite sa ďalej na internet, môžete s nami byť v kontakte aj naďalej.
Videli ste kandidátov, vážení diváci, a viete, kto je teraz na rade. Ste to vy. Ďakujeme všetkým, ktorí sa zúčastnili tohto jedinečného podujatia, kdekoľvek ste už boli. Môžete naďalej diskutovať na našich stránkach a byť s nami v kontakte. A to je všetko od nás dnes večer tu z Bruselu. Chcem sa vám poďakovať za celý tím tu v Európskom parlamente. Dobrý večer a dovidenia.